Dobrý deň, dámy a pánové, a ako si môžete všimnúť, mám Mythic 1, ale najprv vám poviem, ako to všetko začalo a čo sa stalo. Takže najprv som išiel samozrejme od Bronze až do Diamond 3, potom som furt prepadával Diamond 2, Diamond 3, zase som približil k Mythicu, zase spadol a takto išlo furt dokola. Ale dneska som to dokázal a mám na zrejme, ako som to dokázal, takže môžem vám to ísť rovno ukázať. Ale chcem vám povedať, že tu nebude počuť skoro vôbec môj hlas, pretože som sa vtedy strašne sústredil. Ale ako ste teraz mohli vidieť, zomrel som, nebol som moc šťastný, ale teraz nám Chester zomrel, ale potom sme ten ďalší round vyhrali, ale to nemám natočené, takže vám ukážem iba moju radosť, keď sme to dohrali. To strašne dlho, to hra možno asi reálne hodinu, dve a máme tu Mythic 1! Mythic 1! CEO of Brawl Stars. Neverím, a Mythic 1. Can't believe I have to do this. Musíš otvoriť, tak mám to povedať. Rankečka. Tam bude 200 propátov, takže Rare. Dobre, tak. A môžeme si ísť rovno aj pozrieť sa do klubu. Áno, rank up. Tak, ideme napísať rovno. Tak, GG a idem na profil. Tak dávam to troška tišie, lebo to strašne hučí, tak dávam si tento Mythic Battle Card a môžeme si urobiť nejakú rúžovú. Zatiaľ som tam toto, kým niečo dobré nájdem. A uvidím, ale ja by som niečo rúžové, tak poďme, dajme tomu od hora, hej, tak poďme sa niečo nájsť. No, sú to síce rúžové veci, ale niečo nejakú proste rúžové celé. Toto, no. To zase nie je až také dobré. Tak tento squeak vec, čo tu je, áno, toto bude mega dobré. Toto sa tam hodí. A teraz by sme tam mohli aký pin do Brawl Stars si tam nechám, pretože akože chápete Brawl Stars. A no, áno, samozrejme Sproutík, ako inak. A nice, ideme si zahrať jedno solo hru, nie s Edgarom, ale s Sproutíkom, ktorý je ikonický, pretože bola táto season. Ja som ho dal na 16. Zahráme si s ním jednu hru a neverím, že som to dal. Tak, vidím na strede veľa čestiek, ale po to asi nejdem, pretože kámo tam iba Leon alebo hociaká Eve kámo zabila, ale tá Eve je dobrá, má Mythic, ale ja fakt reálne neverím. Ja keby som nenatáčal, tak ja by som tu reálne vreskal, že mám to UP a teraz, keďže natáčam, tak kámo, teraz ma to nejako netrafilo, tak proste je to inak, ale napíšte mi do komentárov, aký máte rank, keď máte Mythic, ste frajeri, keď máte Legendary, tak ste borci, jak neviem čo, a keď máte Masters, tak ste najlepší hráči na svete. Teda keď máte Pro, tak máte najväčší typci na svete, a keď máte Masters, ste najlepší v Československu. A dúfam, že aj vy ste dali Mythic, alebo to, čo ste chceli. Ja som chcel dať Mythic a na budúcu sezónu možno dáme aj Legendary, ale to si nemyslím. Tam sme iš po Miplovi, kamu ma tu no, tak to je asi prehral, no nevadí, tak môžeme si ešte zmeniť Battle Card, ale neviem. Tak, Battle Cardu sme si postavali, ešte si aj toto môžeme zmeniť. A dáme si tam, alebo nechám si toho Kenjiho, ale to je, ako to krásne sú. Dúfam, že aj vy máte Mythic, mne sa strašne to páči. Ako vidíte, tu mám proste Mythic, to je mega pekné. Keď si proste predstavím, bol som na začiatku sezóny na Bronze. Potom som sa vyšpal Silver, Gold, akože aj Gold je už ďalej, pretože to sa vystavím na Gold 1, ale ja až na Diamond 1, čo som asi pred 3 mesiacmi som sa vyštveral na Diamond 1 a už som to nechal tak, pretože som to nedám, ale teraz som na Mythic 1, ale toto už fakt nechám, možno na ďalšiu sezónu, ale toto už takto nechám. Kamo, keď sa vyšplhám na Legendary, kamo, Masters, to asi nedám, ale dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, ak áno, dajte like a odber a uvidíme sa v ďalšieho videjka, majte sa, čus.